Áno. Prosím vás, ako to vyzeralo predtým, než ste sa začali o toto starať? Pôvodne tu bolo smetisko a močiar, toto je údolie, v ktorom nikdy sa nedarilo nejakým poľnohospodárskym plodinám a preto Hygienársky štátny majetok za to, že sme pre neho organizovali mládež, tak povedal, že fajn, túto plochu vám dáme k dispozícii a môžete si tu svojpomocne vybudovať športovisko a to sme aj urobili. Odkedy je platná nájomná zmluva medzi Elánom a medzi obcov, odkedy to tu užívate? V roku 2010 vtedajšie vedenie obce prišlo za nami s tým, že stávajú chodník, aby sa mohli občania dostať z jednej časti obce do druhej a museli prechádzať cez frekventovanú cestu. A prišli s návrhom, že aby sme im my z nášho pozemku prenajali tú časť, kde by oni tento chodník mohli z eurofondov postaviť a za to si môžeme s nimi dohodnúť nájomnú zmluvu na prenajom ihriska. Keďže sa jednalo o symbolické nájomné vzájomne 100 korún ročne, tak sme na to pristúpili. Čiže my sme prevzali správu nad ihriskom, urobili sme tu spevnené plochy na parkovanie, prístupovú cestu, obnovili sme kompletný trávnik, lebo tu to bolo rozjazdené a plné odpadkov a psích výkalov, vyčistili sme to. A obec recipročne na našom pozemku postavila chodník, po ktorom dneska chodia mamičky do obchodov, do zdravotného strediska a veriaci na bohoslúžby. Dohodli sme sa, že obe tieto zmluvy sú vypovedateľné iba recipročne, to znamená naraz. Nové vedenie obce samozrejme nevie o tom, že existuje aj nejaká iná dohoda, alebo že tu bola nejaká história. Sú to väčšinou ľudia, ktorí sa sem prisťahovali celkom nedávno z rôznych iných častí Slovenska a nemajú ani historickú pamäť, ale ani zmysel preto, že čo je pre obec dôležité. Takže my sa nebránime nejakej dohode s obcov a keď obec príde a povie, že zajtra si začne vytrhávať betónové dláždice a obrubníky z chodníka a občania budú odteraz chodiť znovu po tej frekventovanej ceste, tak my nemáme nejaký problém si tú cvičnú plochu, na ktorej sa ľudia iba rozcvičujú predtým, ako idú na ihrisko, lebo to nie je ihrisko. Tuto sa len ľudia rozcvičujú a potom idú na ihrisko. Tak si ju prenesieme inde a bude všetko v poriadku. Náš pozemok si oplotíme a oni sa budú musieť zodpovedať občanom, že prečo im toto spravili. Samozrejme, že to vyzerá tak, ako že teraz si ideme robiť sankcie jeden naproti druhému. Nie je to náš záujem, najradšej by sme sa dohodli. Dobre, prečo tento pozemok nie je vhodný pre umiestnenie školy? Je na to niekoľko dôvodov. Poprvé je malý na tú kapacitu, akú obec potrebuje. Treba rátať s tým, že tu bude minimálne 1800 školopovinných detí už v najbližších rokoch. Čiže treba dimenzovať školu aspoň na 900 detí. Tú školu, ktorú za 280 000, čo je smiešná suma, aktivisti si myslia, že sa tu zmestí, tak tá by vyriešila možno problém ročníkov 1 až 4 a je to iba možno 1/3. Existujú v obci aj lepšie a výhodnejšie pozemky. Navyše tento pozemok je technicky nespôsobilý na tú školu, lebo je utopený, on je v nížine, v močiari, je hlboko pod cestou, takže aby kanalizácia napríklad sa dostala do nejakej kanalizácie, ktorá by bola na ulici, tak by muselo byť niekoľko prečerpávačiek, ale pritom aj na tej ulici nejaká kanalizácia nie je. A to je jediná nekanalizovaná ulica, najmä preto, lebo neexistuje nejaké vyústenie tej kanalizácie, ona sa nemá kam dostať. Pretože všetky tie prívody sú už dnes tak tenko dimenzované, že keby sa tam týchto 700 ekvivalentov, čo na školu treba, malo dostať dnu, tak tá kanalizácia to nemôže zvládnuť. A navyše výstavba tej kanalizácie na Pezinskej ulici by vyšla viac ako 1 000 000 eur a ešte sa s ňou ani nezačalo, ani nie je naprojektované, ani sa neplánuje. Čiže nemôže byť ani škola rýchlejšie ako privedenie médií. Nie je tu ani plyn, ani voda, ani dostatočná elektrina. A aký je váš názor na túto dnešnú akciu? Tuto sa organizujú občania, ktorí sa chystajú zrejme odstrániť toto rozcvičisko. Aký je váš na to názor? Ja mám rovnaký názor ako riaditeľ policajného oddelenia v Bernolakove, ktoré to má na starosti. To znamená, že ak sa jedná o nejaký spor dvoch subjektov, to znamená občianskeho združenia, ktoré sa domnieva, že má nájomnú zmluvu a obce, ktoré sa domnieva, že ju nemá, tak o tom môže rozhodnúť iba nezávislý súd na podnet niektorého z účastníkov. Určite nie nejaké tretie subjekty. Policajti sú tu na to, aby dbali na verejný poriadok. My sme tu viacerí na to, aby sme občanom vysvetľovali, že ako to vlastne je a sa s nimi možno stretli. Predtým tu, tak ako sa pozerám, ani jeden z nich tu v živote nebol a je to celé vyvolané len zo pár ľuďmi, lebo sa zvolebnieva, o chvíľku sú voľby a keď niekto 3,5 roka nič nerobil, tak sa teraz potrebuje trošku zviditeľniť aj takýmito extrémnymi a nezákonnými akciami. Ďakujem pekne. Nemáte za čo.